Anielinka. Dobre, čo sa deje? Trpaslíčky. Dnes je Smiley Valentín a každý z nás sa rozhodol, že svojej najobľúbenejšej trpaslíčke dá nejaký pekný darček. Nastala ale krízová situácia. Dvaja trpaslíci si totiž vybrali rovnakú trpaslíčku. To mi je ľúto. Toto sa mi deje stále. Čo? No, že som každého najobľúbenejšia trpaslíčka. Tak, ktorí dvaja ste si ma vybrali? Čo? Tu sa nejde o teba. Ja a Sveto sme si vybrali Anielinku. Pozor. To bude mňa? Anielinka, teraz je to už len na tebe, pre ktorého z nás dvoch sa rozhodneš. Ja vyberám si... Obidvoch. No teda, Anielinka, to som od teba nečakala. Ja zas čakám 2 darčeky.